Dnes začínam ja, áno? Áno. Áno, dnes začínam ja, premiéra, a predstavím vám našu hostiu, Lucia z Popradu. Z Popradu, áno, ahojte. A my, keď sme sa zoznamili, ja som ťa tak zhodnotila ako bohyňu topánkového sveta a vôbec si ma nesklamala. A ja som rada, že ty si dnes tu a dnes nám porozprávaš presne o tom svojom svete, v ktorom žiješ už, môžeme povedať, koľko rokov? Jasné, povedz to. Povedz. Ja sa nehambím. No povedz. 23 rokov. 23 rokov. Čiže určite vieš nám čo o tom povedať. A koľko máme času? Málo, takže... Stále málo. Koľko by sme nemali? Ja viem, pri nás troch bude stále málo. Posnažím sa vám povedať všetko tak, aby to bolo zaujímavé, aby to bolo prínosné a aby ste sa nenudili so mnou. Super. A môžeme začať tým, že ako si sa dostala vôbec do toho. Poďme od tých začiatkov. Že či si pamätáš vôbec ten prvý pár topánok, ktorý si predala? Prvý pár topánok by som klamala, keby som povedala, že si budem pamätať, ale pamätám si prvý pár topánok, keď som bola na strednej škole a opatrovali ma mojej mami krstní rodičia a dedo, povedzme, volajme ho dedo, robil niekedy u Baťu v Litovskom Mikuláši, vo fabrike u Baťu. A svojej manželke doniesol pár ručne vyrobených topánok. Ja som ich potom, povedzme, že zdedila. Nádherne vrzgali, boli z brúsenej nubukovej kože. A to je taká moja neskutočná myšlienka a taká spätná väzba na to, že sme dneska v tom takom priemysle, že sme v tej komodite topánok a myslím si, že tam bol ten taký spúšťací signál, len som ešte o tom nevedela, no a potom som stretla svojho manžela, potom to prišlo a topánky sa priam k nám pýtali a my sme ich len nadýchávali každým jedným dňom a dneska ich nadýchávame stále len tým rýchlejším tempom. Ako to je veľmi krásne, mňa by možno zaujímalo, kedy prišiel taký zlom, kedy si uvedomila, že tie topánky sú skutočne dôležité. Fúha, to je dobrá otázka. Skutočne dôležité. Ja si myslím, že od prvého dňa, jak sme ich začali predávať, tak vlastne už tým, že som to poňala ako, povedzme, ako starý Baťa povedal, že my, predajcovia, slúžime verejnosti, či chceme, či nie. Všeobecne tí, ktorí odovzdávame služby, Daria, ty to poznáš, tak jednoducho slúžime verejnosti. A tam bol ten úplne prvý moment, lebo ty ako môj zákazník si došla a ja som ti musela vedieť poradiť. Takže vtedy to každým dňom prichádzalo, že ten moment musí byť presvedčivý, musí byť autentický a ten prichádza, ja mám pocit, Rud, každým dňom. Chápeš, ten zlom je normálne, že každý deň je zlomový, že stále je to oka a že stále tie topánky sú veľmi dôležité, ale zase, keď sa ešte nad tým zamyslím, tak úplný zlom, kedy som si povedala, že áno, sú dôležité, prišlo možno pred nejakými 10 rokmi, keď som si uvedomila, že tvoja noha je veľmi dôležitá, pretože nesie celé tvoje telo. A to je veľmi dôležité, takže odvtedy to išlo krok po kroku. A ide to k dnešnému dňu stále. No a potom mi napadá taká otázka, že prečo žena v kvalitných topánkach sa cíti ináč? Ja si myslím, že to není ani o... Je to vieš, kvalita by mala byť so zaslúženou cenou. A ako náhle cenu na sebe máš, hodnotu, hovoríme hodnotu, tak automaticky aj tvoj pocit ide plnohodnotnejšie. To znamená, že ty keď si dokážeš ísť kúpiť dobrý produkt, ktorý ti predá ešte aj dobrý predajca, ktorý je edukovaný a ide k tebe srdcom a ti prizná všetky pozitívne hodnoty toho produktu a povedzme, že ten produkt je zaslúžený, má cenu, tak ty, ver mi či nie, od toho momentu obliekaš, obúvaš všetko s obrovskou hodnotou a vtedy si váži aj ten produkt, že na oblečený obutý. To je moje poznanie a ten mi už nikto nevyvráti. Sama ho nasávam. To je akože veľmi zaujímavé. My sme tak úplne prehúpli k tým topánkam, prečo sú dôležité a podobne.
Ale ja by som sa ešte predsa vrátila úplne na začiatok a možno k tomu, čo ťa viedlo založiť si vlastnú značku. Či si stále mala také chtíč, možno ako mladá, že si povedala, áno, ja chcem mať tú svoju značku, chcem mať niekde taký ten svoj vlastný butik. Viedlo ťa k niečo k tomu, kedy prišiel taký bod, kedy si povedala a chcem mať svoju značku? Kočky moje krásne, už po tých 23 rokoch, ja teda vlastne ani celý čas nevnímam, že tá brand nejaká je. Ale čo ma k dnešnému dňu ešte dokáže veľmi príjemne rozcítiť, je to, že vlastne ja som čakala našu staršiu dcéru, ktorá sa volá Aurelia. Vedela som, že sa chce volať Aurelia a my sme asi o 2 dní na to otvárali svoj butik, teda vlastne malý obchodík a ja som vtedy povedala Rela. Lebo je to odmocnina, je to také skrátené slovo Aurelia, Rela, Zlato, Aurel, Aurelius. A my sme ani nebudovali nejak s tým, že Jožko, poďme teraz, teraz bude brand, teraz bude nejaký obchod alebo niečo. Jednoducho si vhúpla do niečoho a opäť zase do tej služby k verejnosti, lebo som chcela niečo prinášať. A krok po kroku, deň po dňu, z tej Rely sa stala taká dosť silná brand na Slovensku a je tu. Čiže nebol zámer budovať ju úplne od začiatku. Bolo to také prirodzené? Bolo to veľmi prirodzené, Daria, veľmi prirodzené. Až normálne niekedy mám takú husiu kožu z toho, že je mi krajšie na srdci, keď viem, že prirodzene veci idú, než poďme teraz brand, vieš, a ideš, šlapeš, marketing, brand a potom tak či tak spadneš, lebo ťa to prehúpne v hlave. Takže je to veľmi prirodzené, je to autentické a hlavne je to skutočné. To si myslím, že je dosť dôležité to, čo hovoríš, lebo aspoň aj z mojej skúsenosti niekedy, keď už začnem pozerať na čísla, snažím sa, že dobre, musím toľko a vtedy to zrazu nejde. Čiže tak, ako hovoríš, tá prírodzenosť je veľmi, veľmi dôležitá. Keď sme prešli ten začiatok, poďme aj rovno ku koncu. Či si mala niekedy pocit alebo nejaké nutkanie, že skončím? Že OK, možno to nejako som si predstavovala, asi to zavriem, asi to ukončím, lebo všetko je krásne, všetko je pozitívne, ale ja si myslím, že v každom podnikaní aj tá trošku tienistá stránka, ktorú mnoho ľudí nevidí a nevie, čo všetko sa za tým skrýva, aké je to skutočne náročné. Určite je a určite aj bolo prirodzené vyhorenie, ktoré prišlo. Tam bola nechuť všetkého možného, lebo tým, že vlastne s tými zákazníkmi non-stop, ani nie s topánkami, než so zákazníkmi a vlastne s tou plynúcou energiou si každý deň, tak myslím si, že je to prirodzené, keď to na teba príde. Ale trvalo mi to možno že nejaký týždeň a potom sa späť do toho vhúpneš a zase si uvedomíš, že niekto ťa tam čaká, kto čaká tvoju službu, kto čaká tvoj taký edukatívny krok k tomu, aby ty si sa lepšie cítila v tých kvalitných, dobrých topánkach, pretože zrazu si uvedomuješ, že tú hodnotu chceš žiť, tou hodnotou chceš žiť, tú hodnotu si chceš kupovať a záleží ti na tom, aby si navštevovala plnohodnotné obchody a nakupovala naozaj dobré produkty. Takže u mňa stále akékoľvek vyhorenie trvá len veľmi krátko. Áno, boli aj také stavy, že končím, ide nejaká psychohygiena, ale iba na mesiac, vrátila by som sa späť. A čím sme starší, tak si uvedomujeme, že jednoducho, keď prinášaš niečo kvalitné, tak musíš s tým, ale zase tak veľmi prirodzene ukončíš. Určite to jedného dňa príde, to by som neklamala, ale len tak veľmi prirodzene. A možno, že to prevezmú deti a možno, že to prevezme niekto tiež takto nadýchaný ako ja aj s manželom. Dievčatá, môžem vás vrátiť do tej technickej stránky, lebo ja proste poznám ľudskú a ja viem, že ako ona ide do hĺbky technických detailov topánok. No, áno. A ja chcem, aby aj naše posluchačky vedeli, že ako si vybrať, aspoň tak stručne, ako si vybrať tieto topánky, na čo dávať pozor, možno kde je rozdiel medzi tými lacnými topánkami a kvalitnými a prečo tie topánky tak dôležité pre nás. Veľa otázok, ale skúsim to tak zhrnúť. Došla som k záveru, že môžeš ponúkať lacný tovar, môžeš lacnejší, povedzme, hej, môžeš ponúkať drahý tovar, ale nemusí ti sedieť ani jeden z nich. To znamená, že ten prvý krok je
mať niekoho, kto ti ten tovar odprezentuje. To je gro, to je základ. To je všade aj u vás, keď robíte. Keď vieš dobre poradiť, to znamená, že rozumieš tomu produktu, tak automaticky ho nádherne poradíš, zákazník vie, ako to má obuť, ale zákazníkovi hlavne vysvetlíš, ako to má vyberať. Musíš ale tomu rozumieť, takže to je krok ku kroku. Samozrejme je veľmi dôležité, aby v prvom rade žena, alebo teda predajca, lebo ty nemusíš byť vôbec vedomá, aké chodidlo máš. To znamená, že ako dobrý a kvalitný predajca musím zhodnotiť, aké máš chodidlo, akú máš našlapnú plochu, aké máš prsty, aký máš palec, Čiže akú toto máš je všetko dôležité. Je to obrovská alchymia, ale vieš, to som ja taká už tá, povedala by som, že už nie je prepnutá, ale taký ten vypracovaný profik, ktorý už keď ide a vidí, že tie nohy proste nie sú v dobrej vybratom modeli topánok. Áno. A preto ja som sa rozhodla v tom mojom živote, v tom biznise radšej ti poradiť, aby si bola či v lacnejšej, alebo v drahšej, naozaj v tej kvalitnej forme topánky. Aj lacná môže si nájsť svoje chodidlo, ale nech ti niekto poradí z tej lacnejšej formy, čo obúvať, lebo je tam strašne veľa fóriem. Kde nájsť takého človeka, kto mi poradí? Lebo v tých sieťových reťazcoch tebe neporadí nikto. Tam nemáš šancu, pretože to je všetko davová psychoza, to je všetko konzumný svet, Ruth. To je všetko, ktoré sú korporátske a prečo oni by sa mali zaujímať o nejakého zákazníka, keď im ide len o tržby. Hej? Takže ale zase poďme späť k nám. Autenticky a priamo na zákazníka, povedzme osvetne, Ruth, bavili sme sa o tom. Čiže robiť takú tú osvetu k tomu, že prečo máš také topánky, keď to nie sú dobré topánky na tvoje chodidlo. Sú nádherné, krásne, ale mala by si mať možno, že inú špičku, mala by si mať nižší podpätok, mala by si mať inú priehlavkovú časť. Takže je to taká naozaj krásna alchymia, len to je na strašne To je pravda, že záleží od krajiny, alebo ako to máme povedať, že proste ten strih obuví, alebo ako, že napríklad Slovenka nemusí sadnúť obu skade. Napríklad z Talianska. Nemusí sa. Z Číny, je pravda. Alebo môže byť rôzne číslovania, alebo ako to je? Hovorí sa o kopitách, na ktorých vlastne sa vyrábajú topánky. Vo všeobecnosti sú známe 3 kopytá. Talianske, čínske a poľské. Hej, čínske hociaké. Ja ťa preruším. Áno. Čo sú tie kopytá? Kopyta je nádherná, krásna, odliatá forma, na ktoré je to taká napodobenina vlastne tvojej nohy. Si len predstav, keď kreslíme nohu v škole, keď sme kreslili. Ano. A ono to je kompletne celá odliatina, je ťažká, to má asi možno, že aj 3 kg. Jednoducho je to niečo hmotné, na ktoré, keď sa ušijú diely topánok, ja som si tak pripravila, čiže povedzme, že toto je jeden celý diel, ale má špičku, má pätu a teraz si predstav, že toto celé ako keby som nakladala na nejaké kopyto, na ktoré, a to ste videli určite veľa tých storiek a neviem čoho všetkého, a jednoducho na to sa ukladá koža, oblieka sa to celé kopyto a na tom sa tá topánka zošíva, potom sa to kopyto otočí, robí sa podrážka, podošva a tak ďalej. A čínske, poľské a talianske. Talianske veľmi úzučké, pretože všeobecne tam sú Taliani, sú úzki ľudia, nízki a hlavne chudí ľudia, takže aj ich chodidlá sú veľmi úzke. Čínske vo všeobecnosti, nakoľko je masové a celosvetové, tak sa nebude venovať tomu, aby bolo detailné. A poľské je po talianskom to najpresnejšie. Poľské kopyto sa obúva v Taliansku, podľa poľského kopyta sa šije na taliansky trh, len vy ako zákazníci to nebudete nikdy vedieť. Ale to ani nemusíme nejak veľmi, vieš, ani tomu zákazníkovi to nerozoberáme. Stále má byť ten edukatívny predajca, by ti mal všetko, nemusí všetko, ale mal by ťa viesť, aby si odchádzala s tým najsprávnejším kopytkom, ako ja to hovorím, alebo najsprávnejšou topánkou, spokojná, šťastná, vážiaca si tú hodnotu, ktorú sme obidve strany vytvorili. Ty si zaplatila, ja som minula, odchádzaš, doma odkladáš, na druhý deň obúvaš a myslíš nad tým všetkým, aké hodnoty ti Lucia v obchode priniesla. A život je krajší, Dani. Ja viem ešte jednu zaujímavú vec o Lucke, že ona svojim zákazničkám pripravuje outfity a začína od topánok. Že si Ruth predstav, nie tak, jak my sme zvyknutí, že najprv šaty alebo oblek, hoci čo, a ku tomu hľadaš topánky. Ľudská to
to robí úplne opačne. Ona najprv ti predá topánky a potom si vybere potom šat. Má to aj nejaký význam, prečo to tak robíš? Veľmi jednoduchý. Alebo len kvôli tomu, že miluješ? Dámy, je to rýchlejšia voľba. Rozmýšľam teraz nad tým, že prídeš celým outfitom, kompletka celá outfit a ideme hľadať topánky. A teraz si predstav, že k tomu outfitu nevyberieš tie topánky. Čo spravíš? Vôbec žiadne. A pôjdeš ďalej do obuvy a nevyberieš ani tam. Zahodíš outfit. Tak som si tak vymyslela, že dámy, ak sa chcete obliecť, vyberieme topánky a s topánkami si chodte hľadať outfit. Lebo predsa len toho oblečenia ty máš viacej. Hej, ideš každý druhý obchod mať dneska oblečenie. Takže v takom prípade ja som si to tak poukladala a som povedala, že vyberieme najprv topánky a tak sa aj ženy začali správať. Takže prišli najprv, lebo predtým chodili s outfitmi, róbami a teraz čo? Hej, takže išli sme z opačného konca, vybrali sme a už sa naučili pekne, tak ideme vyberať topánky a s topánkami krásne kračali do obchodíkov a vyberali oblečenie, ale my sme im to veľmi rýchlo uľahčili, lebo sme začali oblečenie teda nosiť aj my a tým pádom je to vybavené. Takže si vieš vybrať, ktorým krokom chceš ísť. Či outfit, kabelku alebo topánky. Ako, to je pravda, musím povedať, lebo ja častokrát vyberiem si outfit a potom pozerám do botníka, že no super. A teraz čo si k tomu obujem? Čiže potom idem k tomu, že aké mám topánky a odznova celý outfit. Čiže v tom máš pravdu. Ja by som sa ťa spýtala, či to, aké nosíme topánky, môže ovplyvňovať, ako nás ľudia vnímajú, ale ja si myslím, že určite áno. Skôr by som sa ťa spýtala, ako to ovplyvňuje. Ako to ovplyvňuje? Myslíš ale teraz, ako to ovplyvňuje teba, alebo ja ako pozerajúcu sa na teba? Ako ťa potom vnímajú ľudia, napríklad na základe topánok. Lebo ja si myslím, že niečo vo vnútri nás, našej psychike tam bude. Jasné, že áno. Určite áno. Fúha, no dobre, tak to skúsme ísť tak z praxe. Keď vôjde žena ku mne do predajne a podľa toho, čo má obuté, tak šťastie ju rozložím, čo asi budeme hľadať. Nedovolím si tvrdiť, aby som dokázala o nej čítať charakter. To už nechávam na tých ľuďoch, ktorí sa s tým hrajú. Hej? Čiže aké farby topánok nosíš, rozriadia ťa do nejakej možno typológie tvojho charakteru. Tam ja až nezachádzam, lebo stále si poviem, že keď raz máš náladu na červené, obuješ červené a keď raz máš náladu na modré alebo bosa, tak jednoducho to tak spravíš. Ale zase viem vydedukovať podľa toho, čo máš obuté, aký typ topánok, tak sa viem nechať viesť tým predajom aj s tebou a rýchlejšie vyberieme to zvyšné a možno, že aj rýchlejšie ťa viem potom nastaviť do iných foriem topánok. Ovplyvňuje tvoj deň tá topánka možno tým, že ako si zladená, ako si fashion oblečená. A ja už mojím okom pozerám, že ako je tá topánka zladená a si poviem, fú, tam má gule. Môžem tak? Môžem však. Že tam má, vieš, že jednoducho dala si dneska červené lodičky. Vieš, že aj keď má akýkoľvek, alebo keď ideš len dajme tomu, že v teplakovej súprave. Mám takú skúsenosť, alebo z praxe príklad, že prišla mi jedna zákazníčka v teplakovej súprave, ale Mikuláškovej, lebo bola Mikuláška. Krásna bola a vybrala si tie najextravagantnejšie sandálky, ktoré sme v ponuke mali so zlatým podpätkom, extravagantné. Išli niekde na výlet do Madagaskaru a povedala, že bude si ich obliekať k tejto teplakovej súprave. No a teraz tu je taká otázka, že ako si vyberáš tie kúsky, keď pripravuješ nové kolekcie? Ako si vyberám? Áno, ako si ich vyberáš? Ako sa rozhoduješ, že čo pridáš do tej novej sezóny? Že či sleduješ trendy, alebo skôr ideš na istotu? V každom prípade sledujeme trendy, to by som klamala, keby som povedala nie, ale neovplyvňujú ma trendy na to, aby som ukladala a skladala tie kolekcie tak, ako by možno niekto povedal, že ide teraz trend, povedzme, že len vysoké topánky a ja priniesem len vysoké topánky, lebo stále musím myslieť na to, že keď mám klientelu, ktorá miluje nízke topánky, široké topánky, vysoké topánky, tenisky, sandálky, členkačiky, čokoľvek, tak musím priniesť celej klientele, nielen to, čo trend hovorí. Nikdy nás trend neovplyvňoval. Nikdy. Stále sme si niesli takú svoju šnúru svojich kolekcií a došli do bodu, kedy tú fashion, topánkovú fashion
určujeme my. Vedela by si aj povedať, prepáč, Nie. že ktoré topánky sú nadčasové? Lebo tak ako v oblečení sú nadčasové kúsky, ja si myslím, že možno aj v topánkach bude niečo, čo keď si obuješ úplne hocikedy, stále budeš topka. Určite nesmieš vynechať klasickú lodičku, či už vyššiu alebo nižšiu, ale tu taký ten stredný podpätok. Určite červenú lodičku, to je jednoducho, to musí byť, to bude nadčasové, to nikdy nezíde ani keby kto čo hovoril a aký trend by sa písal. Čierna lodička musí v šatníku a v botníku byť. Klasické nejaké vsúky, šlápky, nebudem hovoriť, že mules, teraz sa vyjadrujem v slovenčine a nie v angličtine. Určite by tam mali byť klasické biele tenisky, tým nepokazíš takisto nič, takže to sú také nadčasové kúsky, ktoré ja si myslím, že už aj keby si ako bola, že dole a už si nevedela, čo obuť a obliecť, tak vyťahneš tú lodičku a jednoducho nepokazíš nič. Takže toto sú mňa také nadčasové kúsky. Nehovoríme o farbách, lebo farby, hovorím, si dávaš podľa seba, podľa svojej nálady. Tam nemáš čo pokaziť. No a na záver, ja by som sa chcela opýtať, že podľa teba, aký najväčší omyl robí žena, keď si vyberá topánky? No, tých omylov je trošku viac. Ale taký najväčší, Taký alebo najväčší najčastejší. S čím sa najčastejšie stretávaš? Fúha. No, márno si ma teraz akože zabila s touto otázkou, ale jednoznačne omyl je ten, ktorý keď žena príde a silou mocou chce niečo, čo jej absolútne nesedí a ešte je aj veľké. Alebo nemáš problém s tým, že práve že nevedia svoje číslo nohy. Tak, čiže áno, to súvisí trošku s tým, čo som povedala, že silou mocou chce niečo, čo jej vôbec nesedí, nakoniec si to berie, tam ja už nemôžem urobiť nič, ale áno, odchádza veľakrát odchádza, nie pri mne, s väčšou topánkou. Ja to dodnes vidím, že tie topánky sú väčšie, o číslo väčšie, pretože nikto neporadil, potom sa tam krčia palce, ty veľmi inak technicky pracuješ s chodidlom. Takže myslím si, že toto by bol taký najväčší omyl asi. A ešte, teraz som si spomenula, silou mocou chcela zákaznička, lebo boli v dobrej cene lodičky si kúpiť. Kúpila si o číslo väčšie a mi povedala, že ona si dá vatu do špičky. Tak som ja tak babka robila. Keď som bola malá, vtedy topánky sa kupovali na 2-3 sezóny, hej? Áno. Čiže... Ja si pamätám tenisky, keď som si prvýkrát prvé peniaze zarobila, šla som si o 2 čísla väčšie a som si tam napchala vatu. Čiže nie, toto keď vidím, tak normálne prídem a poviem, nepredám vám. No, nemôžem povedať, že nepredám, ale snažím sa jej vyhovoriť. Ale dneska namiesto vát sú fantastické vložky, kožené polovložky, fantastické komponenty do topánov, ale zase je to len o tom sprievodcovi, kto ťa sprevádza. Ale toto predajom. tiež máte v ponuke. Všetko. Čiže v Poprade, devčatá, keď ideme do Tatier, chlapi nech idú lyžovať, neviem, čo tam robiť a my ideme lebo robíme program. do rally. Áno, a ja vás veľmi, veľmi pozývam. Lebo A my prídeme. A vy prídete, ja vás pozývam, lebo vlastne vám ukážem, že ako tento punkový svet vlastne funguje. Super. Lebo je to naozaj, že taká My sa veľmi tešíme príjemná však. ženská alchymia. Ďakujeme. Výborne. Tak ďakujeme krásne. Ja si myslím, že nie Ďakujem si určite krásne. posledný krát v tomto podcaste. A ja Ďakujem. si viem predstaviť, aby sme poslucháčom potom priblížili ešte viac, ako to u teba vyzerá, ako to u teba funguje a išli ešte viac technicky priamo. Ďakujeme ti krásne, že si bola u nás, že si prijala pozvanie, veľmi si to vážime. Ďakujem, babi, krásne ešte raz. Úžasné ste. Berem ja vás do Popradu. Ďakujeme. Činči. Toto ešte ináč nebolo u nás, nie? To nebolo. Toto sme ešte si ani raz nedovolili, ale prečo nie?